Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole Rodina. Vaša doňka. Vaša dcera. Vaša. Vaša. Vaša sestra. Vaša sestra. Kde je váš syn? Kde je váš syn? Váš. Váš. Váš baťko. Tvoj otec. Co vaši baťky? Toto sú vaši rodičia. Váš alebo vaši. Vaši braty. Vaši bratia. Vaši braty. Váš druh. Váš priateľ. Vaši Vaši rodičia baťky a a prasa, svinia kôň, kini Vaša družina vaša manželka auto mašina tu tut fontána fontán váš váš otec baťka. Kde sú vaši bratia? Kde vaši braty? Vaša žena alebo tvoja žena. Tvoja družina. Perfektne.